mŕtvolá? Kde vlevo? Na skale, na strome, alebo si robíš prvý apro zo mňa? Hento je mŕtvolá? Ty vole, to je fakt mŕtvolá. Mne sa zdalo, že tam niečo bolo, ale chcel som to čekovať neskôr. Tak to som už došiel neskoro. Očividne. Nazdar, comrade. Winchester, toto ide prehodiť? No, to bolo rýchle. OK. Tomu, že boli vypnuté auta. Do prdele. Som potom už robil toľko vecí, asi nepamätám, v ktorom strome to mám. Viem. Aha. No toto čo bolo? Ako ja mačkám a nič. Ja taky. Hop. Poď, mamička. Ako nič moc, ale lepšie ako nič. Tú masku si dám dole. Dole sa moc nehodí. Tu má vidno z okna, to nie je múdre. Kam? Doľava či doprava? Baborať. Ah.
Čo tá páska hovorí? Čo to má za zbraň? Mal by som si zobrať to? Počkaj, dám si pásku a budú žovať, to som ja, vole, to som ja. Ale som sa nekúkal akurát. Škoda. Dobrí ľudia, stačilo dneska.